Takže si idem umyť zuby. A idem si pre limonádu. Aké krásne ráno to je. Už sa tak teším na tú limonádu. Tak, štartujeme. Tak, neštartujeme. Tak teda idem peši. Tak som tu. Ahoj. Ahoj. Poprosím jednu limonádu. Díky. No, kto mi písal? Dobrý, ste policajtka a riadite... Som policajtka. A dokonca riadím helikoptéru. Nastupujeme a letíme. Pomoc! Pokračovanie na budúce.